Vstúpte do našej Mixzóny. Mixzóna. O športe inak. Dnes večer s Marekom Skáčikom. Už pred prestávkou sme avizovali, že v našom štúdiu privítame aj úspešných slovenských motocyklistov a práve preto vítam v štúdiu Jaroslava Černého. Vítajte. Veľmi mladého pretekára Miška Bulíka. Miško, vítaj. A jeho otcina Milana. Páni, vítajte u nás v štúdiu. Na začiatku možno taká otázka na zahriatie. Ako ste sa vy dostali k motorkám? Začneme tým skúsenejším borcom. Tak v podstate mňa k tomu privedol otec. Takže v podstate myslím si, že asi ako tu. Začali sme tiež cez takéto malé motorky, takže určite rodičia. Nespomínal váš pán kolega, že ste sa dostali k tomu tak trošku zvláštne, že otec či dedo vyhral v lotérii peniaze a za to kúpil prvú motorku. Ako to bolo? V podstate začalo to presne takto a bola to suma nejakých 50 000 korún vtedy. Uh-huh. Čiže to bolo tak strašne málo, že chceli sme si možno nejakým štýlom si zapamätať, že čo z toho. Stával sa dom, takže spravili sme takto, že sme kúpili na výstave takúto malú motorku a tam to v podstate všetko začalo a to sa písalo rok 94, takže už to je dávno. Miško Bulík, to je jednoznačne náš zatiaľ najmladší host, ktorého sme privítali u nás v štúdiu. Michal, koľko máš rokov? 8. 8 rokov a odkedy pretekáš? Od 4 rokov. Kto ťa k tomu tak priviedol? Bol to otcino alebo niekto iný? Dedo. Dedo? A prečo práve dedo? Keď som bol malý, tak mi dedo kúpil motorku a začali sme trénovať. Čo na to hovorí otec Milan? Nebali ste sa o neho v takom mladom veku, že ide do toho naozaj v tom najmenšom veku? Bál som sa. Aj Miško sa bál tej motorky, vlastne toho naštartovaného zvuku. Predsa pre štvoročné dieťa. Niektorí nevedia ešte jazdiť ani na bicykli. Takže začiatky boli ťažké, ale Miško stále dokazoval, že na to má, tak sme sa tomu venovali ďalej. Čo hovoria na to tvoji kamaráti, že sa venuješ takémuto netradičnému športu? Držia mi palce aj v škole. A čo spolužiačky? Aj tie mi držia palce. Na motocyklistov viac letia babi? Čo na to Jaro Černý? Možno, že áno, neviem. Ale určite áno. Páni, aké máte také najväčšie úspechy za sebou vo svojej motocyklistickej kariére? Tak nám v podstate, keby som spomenul tú slovenskú scénu, tak sa nám tu podarilo vyhrať slovenského majstra, neviem, 10-12 krát, neviem, veľakrát proste, ale nás to vždy ťahalo do sveta, no a v podstate najlepší taký výsledok sa nám podarilo byť tretí na majstrovstvách Európy, čo si považujem za asi najlepší výkon svoj. No a na majstrovstvách sveta tiež som zabsolvoval kopu závodov, ale v podstate tie majstrovstvá sveta sú trošku zložitejšie, tam treba mať veľmi silných partnerov za sebou, strašne dobrý tým, aby celý ten výsledok vyšiel nejak dobre, ale ako tie majstrovstvá Európy, to považujem za asi taký najlepší výsledok svoj. Miško, tvoje najväčšie úspechy? Tretie miesto na majstrovstvách Európy. A ešte ďalšie nejaké? Vieš spomenúť? Nie. Otcino by to možno vedel doplniť? Miško je dvojnásobný majster Slovenska, tento rok bol majster Českej republiky, tretie miesto na Európe a víťaz Brnenskej ligy aj Pardubického pohára. Pani, je najlepšie takýto šport začínať tak útlom veku, alebo je niekedy možno aj dobre začať v 10-11 rokoch? Jaro? Ja si myslím, že bez tejto prípravy s tými deckami to je strašne zložité. Tam sa tie deti naučia v podstate ovládať tú motorku do detailu, pochopia strašne veľa vecí a hlavne dieťa sa strašne ľahko učí, čiže ja som presne zástanca tohoto, že keď človek niečo chce dosiahnuť, tak musí to tomu venovať dlhodobo. Najlepšie od toho. Ja som tiež začínal, keď som mal 6 rokov, takže inak to asi je málo, veľmi málo prípadov, že sa to podarí niekomu, keď začne povedzme neskôr, že nejakých 16-17, hej, to už je strašne neskoro. Uh-huh. Dá sa, ale je toho strašne málo. Filip? Máme otázku a divák sa pýta, prečo na Slovensku síce máme pretekárov, ale nie sú až tak dobre mediálne známi, ako napríklad v Čechách taký Karel Abraham alebo Lukáš Pešek? Na toto viem odpovedať úplne jednoducho, pretože Češi v podstate sú ďalej v tom, že majú tam okruhy dva, na ktorých sa aj jazdia svetové podujatia. Ide sa tam MotoGP. Abraham v podstate je ďalej aj v tom, že v podstate ten okruh vlastní a dokáže si tú medializáciu nejak zaplatiť alebo nejak lepšie spraviť, ale u nás na Slovensku príklad, ja som pomáhal otvárať Slovakia Ring, aj keď som tam vyhral otváracie závody
ale proste u nás na Slovensku je to trošku zložitejšie, no, s týmto. My sa práve snažíme niečo vymyslieť, aby sme tento šport nejak zmedializovali trošku, ale naražame na strašne veľa problémov a verím, že sa to v budúcnosti nejak zlepší, lebo len to je jediná šanca, keď budú ľudia o nás vedieť, iba vtedy nám budú vedieť pomôcť. Inak sa to nedá. Spomenuli ste nejaké tie problémy, viete ich aj presne zadefinovať, čo vás najviac trápi? Nechcem ja tu nejak plakať nad niečím, že proste nad slovenskou situáciou, ale slovenský problém u nás, motorkárov, je ten, že financie zabezpečiť na dobrú úroveň je problém. Tie Slovenska sa v podstate dajú ísť, ale to zase sa vrátim k tomu, že to nie je naša cesta. My sme sa chceli dostať na majstrovstvá sveta, podriadili sme s tomu strašne veľa vecí, ale je to zložité. Mám sa to, pokiaľ viem, už stalo viackrát, že ste niektorú sezónu museli tak trošku okresať aj z finančných dôvodov? V podstate je to stále dokola ten istý boj na Slovensku. A tu vám nepomôže, že ste dobrí. Mm-hmm. Príklad, hej, ja som fakt posledný jazdec, ktorý išiel nejaké majstrovstvá sveta, aj Európu, ale všetko to bolo čisto iba záležitosť môjho tímu, mojich ľudí okolo mňa, manažerov. Proste nikdy nám nepomohol niekto zo štátu, alebo že by nám pomohol nejaký zázrak. Hej, vždycky to bola iba naša robota tvrdá. Ako vyzerá tá mládež na Slovensku, čo sa týka takýchto športov? No, s mládežou to bolo ešte, keď sme my začínali pred 3 rokmi, ako veľmi ťažké, ale teraz je nastavený taký nejaký systém. Založila sa Motoakadémia detská, kde vlastne môžete za minimálne náklady dať svoje dieťa. Zapožičajú mu motocykel, zapožičajú mu kombinézu a umožňujú vlastne naskočiť do toho kolotoča pretekov za relatívne nízke náklady. Ale postupuje tými úrovňami vyššie a vyššie a tie finančné nároky sa zvyšujú. A už vidím, že my budeme musieť pracovať na tom, aby sme si nejakého takého sponzora alebo takého partnera vychovali, ktorý by nás vedel podporovať ďalej, lebo zatiaľ to ide pomaly hore a uvidíme. Aká je konkurencia medzi takými menšími deťmi tu na Slovensku? Má veľa protivníkov, ktorých musí zdolať na trati? Na Slovensku ani nie, ale ide sa spoločný šampionát Maďarsko-Slovensko, takže tam už tá úroveň je celkom slušná. A my sme po výsledkoch z minulej sezóny sa rozhodli, že tento rok pôjdeme nemecký šampionát ADAC, kde vlastne pretekajú všetci jazdci na rovnakých motocykloch, majú rovnaké podmienky, tie náklady sú relatívne nízke, takže tam už tá konkurencia je taká, že napríklad v myškovej kategórii pôjde 23 jazdcov na rovnakých motocykloch, takže myslím, že konkurencia je slušná. Spomínali sa tu tie náklady, ale možno by diváci teda chceli vedieť, že aké sú nejaké také presnejšie čísla tých nákladov, kebyže si napríklad, aby vedeli zhodnotiť, či si môžu dovoliť niečo také. Ak sa bavíme o začiatočníkovi, o malom dieťati, takže to by som určite odporúčil vyskúšať tú motoakadémiu, kde vlastne není potrebné nič si zakupovať. A kde to presne funguje? Táto funguje tu pri Junior Moto Academy, sa to volá, majú vlastnú stránku a funguje to pri Slovakia Ringu. A hovorím, není potrebné si zakúpiť motocykel, požičajú vám kombinézu, požičajú príľbu, sú tam trenéri, Jaro je jedným z nich. A pod odborným vedením vám vlastne dokážu behom pár tréningov alebo behom jedného toho kurzu povedať, že či to dieťa má nejaké predpoklady alebo nemá. Tam je dôležité v podstate to, aby si ten rodič možno uvedomil, či to chce vôbec skúšať, či to dieťa má záujem o niečo takéto. Tam z neho neurobia majstra sveta, hej, to je jasné, že hneď na prvýkrát, ale tam sa aspoň uvidí, že či to dieťa chce ísť touto cestou, alebo zaujíma futbal, hokej, proste niečo iné, hej, čiže je to dobré, určite skúsenosť, to treba skúsiť. Keď ťa spomínul Milan, že tam máš niektoré deti na starosti, sú to deti, ktoré tam prídu doslova také nabudené, že chcú si to skúsiť, alebo je to viac želanie rodičov? V podstate veľakrát to bolo o rodičoch. Tiež sme zažili veľakrát o tom, že rodičia chceli viac ako deti. A zase samozrejme sú aj opačné prípady, ale vtedy je dobre trošku nechať to aj na to dieťa, nech si samorozhodne, lebo veľakrát fakt tie rodičia sa snažia a v dobrej viere robia všetko tak, jak sa má, ale niekedy je to fakt jednoduchšie bez toho rodiča, aby si to dieťa samopovedalo a ide svojou cestou.
Miško, teba ocino pozorne sleduje a ti rozpráva do toho, ako máš jazdiť, alebo už máš svoj vlastný štýl, do ktorého ti nikto nesmie rozprávať. Ako to je? No, môže mi do toho aj ocino tak trochu rozprávať, mi to rozpráva. A lepšie sa cítiš, keď ho nevidíš, alebo potrebuješ ho mať na tribúne ako podporu? Potrebujem ho mať na tej tribúne ako podporu. Teba niekedy aj rodičia museli do toho nútiť, alebo od začiatku si bol taký, že si sa vždy tešil na ring? Bol som od začiatku taký, že sa tak tešil. Jaro Černý, skúsil si niekedy aj takéto podobné rally alebo preteky na okruhu v autách? Či jedine motorka existuje? V podstate bol som raz účastný takej akcii, kde sme skúšali na Slovakia ringu tie ataky, keď to tak môžem nazvať, tie K1-tky. A deň končil tak, že som mal najrýchlejší čas z tých ľudí, čo sme tam boli, takže mne prišlo to auto strašne jednoduché. Mne tá motorka je oveľa zložitejšia na nastavenie, na celkovo prácu s tou motorkou. Mne to auto prišlo také, že ľahké. Ale je to aj nebezpečnejšie na práve motorke. Práve, že ja som sa cítil na tom aute zle, lebo som mal pocit, že som zavretý v niečom a že nemal som ten pocit na tej motorke, ja sa cítim lepšie, pretože keď sa niečo udeje, tak ideš do nejakého priestoru, v podstate letíš niekam, ale v tom aute som nemal dobrý pocit proste. Letíš v priestore, ale aké sú z toho zranenia? Mal si nejaké vážne zranenie? A tak boli nejaké zlomeniny, nejaké odreniny, ale zatiaľ sme to zvládli bez nejakých väčších. A trvalých následkov. Trvalé Miška, ty si už mal ale za to krátke obdobie nejakú takú vážnejšiu nehodu, ktorá ťa ešte nie vystrašila. Vidíme tu aj nejaké trofeje. Ocino ti spravil nejakú špeciálnu poličku, kde si ho odkladáš? A vieš nám aj prezradiť, že kde to presne je? Nie, že by som ti tie trofeje chcel zobrať? V obývačke. V obývačke a netreba tam nadstavovať ďalšie poličky? Treba, po tomto roku bude určite treba, lebo to zaplnil úplne do posledného miesta. Mňa by celkom zaujímalo takéhoto malého motocyklistu, koľko ľudí sa tak zvykne starať okrem vás, čo všetko musíte pred pretekmi nastaviť a aký servis mu vlastne zabezpečujete, aby bol pripravený? No už to dokáže zamestnať viacerých ľudí. Určite chodia so mnou naši rodičia, to sú vlastne Miškovi detko a babka, ktorí vlastne sa starajú kompletne o catering. To znamená varenie, aby bol pripravený, oblečený, všetko. A čo sa týkalo minibajkov, som mal na starosti motorku ja, ale teraz s touto väčšou už sa snažíme si vychovať mechanika, ktorý by s nami chodil, lebo neviem, či to ja už zvládnem. Michal, ty máš aj nejaké špeciálne požiadavky pred pretekmi, že aké jedlo by si dal? No nie. A čo máš také najobľúbenejšie, čo ťa zvykne dobre naladiť? Párky. Stačia obyčajné párky, tak to áno. Jaro Černý má nejaké špeciálne rituály pred pretekmi? V podstate ja viem o nich. Ja viem o nejakých rituáloch, ktoré robím vždy. A to každý, myslím, že každý. Ja viem, príde do takého veku, že proste niektoré veci začneš si nejak viac všímať a proste viem, že vždy si obujem prvú túto pánku. Viem, že prvú si dám vždycky tú rukavicu. Proste to je také, ale to je také prirodzené. Ja si myslím, že tam každý z nás niečo takéto v sebe má. Keď sledujeme aj na našich obrazovkách Ligu majstrov, futbalisti idú na štadión, obrovské slúchadlá, počúvajú svoju hudbu. Niečo podobné majú aj motocyklisti? Máš niečo také, majú. Čo ťa naladí dobre? V podstate ja som nikdy nepotreboval niečo takéto, ako čo hudbu nejakú alebo tak, ale viem, že proste keď sa blíži čas závodu, tak potrebujem určité veci spraviť, aby som mal nejaký kľud, nejakú pohodu, lebo keď tam o niečo ide, tak musíš sa proste sústrediť na to a dať maximum zo seba. Aký tým sa stará o teba? Spomínali sme, že Miško má toho tiež celkom dosť okolo seba. Tak v podstate u mňa to, my sme sa vždy snažili to robiť tak skromnejšie, pretože sa to všetko odvíja od peňazí a od financií. Ale myslím, že tak tých 5-6 ľudí je tak ideál, aby sme to všetko zvládli. A ako to funguje v zahraničí? Koľko členný štáb sa pohybuje okolo toho špičkového pretekára? V podstate hlavne o toto zahraničie ja sa bavím, pretože na Slovensku stačí, keď prídem sám s jedným, tak to zvládneme úplne v pohode. Ale predsa tá úroveň vo svete je trošku iná. Tam proste musíš dodržať nejaké veci. Jeden človek má na starost, myslím si, to pneumatiky, druhý má na starost tlmiče, ďalší má na starost elektroniku, ďalší ľudia majú na starost presne catering a nejaké takéto veci a roboty tam je strašne veľa.
Filip? Máme otázku od divákov a divák sa pýta teda, že či viete o nejakých takých talentov okrem Miška, teda on je ešte celkom mladý, ale či je nejaký taký pretekár, ktorý by sa v tých najbližších rokoch mohol dostať na nejakú scénu medzinárodnú? Vieš, ono to všetko je to podmienené zase financiami, pretože určite by sa tu našli na Slovensku nejakí schopní ľudia, ale je to problém. No, je to problém zaplatiť to, aby si sa dostal na tú úroveň tam, kde treba. Je to boj, proste bojujeme s tým všetci, ale treba veriť, že to nejak zvládneme. Keď si začínal s týmto športom, aj ty si mal nejaký svoj vzor, ktorému si sa chcel podobať? A tak určite neviem, či vzor je správny výraz, ale proste obdivoval som odjakživa Maxa Biaggiho a proste zostalo mi to dodnes. A príklad, také meno ako Valentino Rossi, tak tiež proste je to človek, ktorému ja fandím, pretože je strašne dlho na scéne a to je u mňa akože tá veľká frajerina, keď to tak nazvem, že vyhrať raz je pekné, ale keď sa ti to podarí 10-krát jak jemu, alebo 9-krát, tak klobúk dole. Miško, ty tiež máš nejaké svoje vzory? Mám Marka Marquéza. A prečo práve jeho? Lebo je dobrý. Najlepší momentálne. Páni, mňa ešte celkom zaujíma, malý Michal je školopovinný, ako vychádzajú v ústretí učitelia. Robia mu ľavy? Musím uznať, že v tomto smere sú k nám veľmi zhovievaví, že nám vlastne vychádzajú v ústretí a práve dnes som volal s riaditeľom školy. Vlastne vďaka tomu Nemecku budú tie úľavy musieť byť trošku väčšie, takže vlastne budem musieť podať oficiálnu žiadosť, ale povedal, že s tým nebude žiadny problém, Miško sa výborne učí, takže dúfam, že to zvládneme. Michal, po tréningu sa ti chce ešte učiť, či už radšej ani nie? Aj áno. Ako oddychuješ? Spíš alebo hráš nejaké počítačové hry? No, hrám sa s kamarátmi na ulici. A chalani ťa ako medzi sebou vnímajú? Že si pre nich nejaký taký malý hrdina, alebo ťa berú, že si Michal od susedov? No, že taký normálny chlapec. Taký normálny chlapec. Čo najbližšie čaká Jara Černého v jeho kalendári motoristickom? Ťažká otázka, no. V podstate riešime, máme nejaké veci rozrobené. Chceli by sme sa odviesť na niečom tento rok. V podstate my vždy sa snažíme urobiť nejaký dlhodobejší projekt. Alebo ja v podstate nemám záujem ísť len nejaký závod. V podstate chceli sme sa zase naspäť dostať na majstrovstvo sveta. Robíme na tom všetko, čo sa dá, tak ja verím, že sa nám to podarí. To znamená, že teraz aktuálne nemáte žiaden taký svoj tím, pod ktorým by ste vystupovali? V podstate mám rozrobené nejaké veci, ale ja nerad hovorím o veciach, ktoré ešte nie sú isté. Takže v podstate nejaké veci máme rozrobené, všetko je to vo hviezdach. Ako to funguje v prípade mladých pretekárov? Už majú nejaké svoje týmy alebo to zastrešujú rodičia? My máme viac menej taký rodinný tým, ale snažíme sa tých sponzorov si vychovávať. Niektorí s nami už idú vážne od Miškových začiatkov, už 2 roky a dúfam, že s nami teda ešte vydržia. Lebo finančná náročnosť tej vyššej ligy je zase vyššia, takže zatiaľ to riešime viac menej z rodinného rozpočtu. Filip? Tesne pred prestávkou sme spomínali meno Marka Marquéza, čo je v súčasnosti určite obrovská hviezda vychádzajúca. Je natoľko lepší ako všetci ostatní, že môže byť teraz takáto dominancia jeho, ako bol Valentino Rossi v rokoch nedávnych? Zase nejaký Mark Marquez, je to proste človek, ktorý má dneska myslím 21 rokov, ale začínal takto isto, jak aj my, že proste mal 4-5 rokov a posadili ho na takúto motorku. Akurát on má trošku výhodu, že je Španiel. Má za sebou Repsol, proste, ktorý neskutočne veľa peňazí dávajú do takýchto chlapcov. A proste to nie je náhoda, toto, čo že Mark Marquez je tam, kde je, pretože na ňo robí fakt obrovský tím špičkových ľudí a odvďačuje sa im to najlepšou prácou, aká sa dá. Čiže, ale môj názor je, že je ten chalan trošku lepší, jak tí ostatní. Plus má všetky tie veci, ktoré k tomu potrebuje a momentálne nedokáže ho nikto zastaviť. Aký má najbližšie program malý Michal, čo sa týka pretekania? No, budeme to mať teraz nabité. Prakticky budúci týždeň už začíname na pretekmi českého majstráku v Vysokom Mýte a potom už Nemecko. Dokonca sa nám niektoré preteky kryjú. Miško má záujem ísť obi dva šampionáty, alebo teda obi všetky tri, tak uvidíme, čo sa z toho bude na konci sezóny, ale prioritou našou bude to Nemecko.
Páni, mladý pán, držím vám palce, nech sa vám darí a samozrejme hlavne v zháňaní tých finančných prostriedkov, ktoré tak veľmi potrebujete k svojmu športu. Pekný večer. Dovidenia.